Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vojenská intervencia do Československa v auguste v roku 1968, následná okupácia a obdobie tzv. Normalizácie v armáde až do roku 1989 je na Slovensku téma systematického bádania pre viacerých historikov. Prinášajú presné dátumy, počty, rozhodnutia, uznesenia, štatistiky. V našich pomeroch sa však ešte nikto komplexnejšie nevenoval osudom jednotlivých vojakov, ktorí boli po roku 1968 prepustení z armády z politických dôvodov pre svoju činnosť alebo svoje postoje k okupácii. Práve na príbehoch ich postojov počas sovietskej okupácie je postavená kniha Porcelánové prasiatko, ktorá má podtitul Osudy našich vojakov, ktorí trpali za to, že okupáciu Československa v roku 68 odmietli ako tzv. Bratskú pomoc. Pri príležitosti smutného 55. výročia okupácie našej krajiny vojskami Varšavskej zmluvy ju vydala vojenská podporná nadácia a jej autorom je novinár a spisovateľ literatúry faktu Pavol Vitko. Moje meno je Veronika Homolová-Toltová a toto je 24 podcast, JOJ History podcast. Pálko, vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. A hneď na začiatku, aká bola vlastne tvoja motivácia venovať sa práve týmto vojakom? V 90. rokoch som chodieval za novinárov na také stretnutia náčelníka generálneho štábu, ktorý vtedy bol pán generál Jozef Tuchyňa, a ktorý urobil vtedy jednu veľmi dobrú vec. Snažil sa otvoriť kasárne verejnosti. Pretože dovtedy to bolo všetko zahradené, v podstate informácie žiadne, cenzúra a tak ďalej. A generál Tuchyňa sa rozhodol, že to urobí inak a že okrem iného zriadi tzv. Radu náčelníka generálneho štábu pre vzťahy s verejnosťou, a tam boli šéf vtedajších televízie, rozhlasu, katolíkov, evanjelikov, Národného divadla, filharmónie, tých najväčších médií a organizácií aj bývalých vojakov. A bola tam taká jedna organizácia, takých skromných ľudí tam chodili a ja som sa zoznámil, že sú to vlastne, že je to organizácia vojakov, ktorí boli po roku 68 vyhodení z armády pre svoju činnosť proti okupácii alebo pre svoje názory proti okupácii pri tzv. Čistkách. A na moje prekvapenie ich bolo veľmi veľa, v rámci Československa 12 000, na Slovensku 1400, a ešte väčšie prekvapenie bolo, že vlastne nejako nikto sa im nevenoval. Hej, v podstate všetci na nich kašľali. A keď som o nich začal písať, tak niektorí slúžiaci vojaci ma tak odhovárali, kašli na nich a čo je ťa po nich, a to boli takí hňupí a hlupáci a dobre, že sme sa ich zbavili a tak ďalej a tak ďalej. A to neboli hlupáci. Tam boli veľmi inteligentní ľudia so znalosťami jazykov, so znalosťami svojich odborností, by som povedal až nadpriemernými, aspoň tých, čo som poznal. A to ma ešte viac naštartovalo k tomu, že ja sa im budem venovať. A priebežne som sa im venoval, písal, až teda ten môj záujem vyvrcholil touto knihou, ktorá sa volá Porcelánové prasiatko. A hovoril si, že ich teda bolo 12 000, na Slovensku 1400. To sú naozaj vysoké počty ľudí, ktorí teda neprešli tými previerkovými komisiami. A ako vlastne tie previerky vlastne fungovali? Zavolali si ich a spýtali sa ich, môžete povedať, alebo teda vyhlásite, že toto bola bratská pomoc, alebo teda nie? To bolo veľmi zložité a bolo to niekoľko etáp. Už v roku 1969, teda rok po vpáde sovietských vojsk alebo vojsk Varšavskej zmluvy, a tu by som ešte tak upresnil, hovorí sa vojska Varšavskej zmluvy, ale v podstate to boli vojska Sovietskeho zväzu. Tie ostatné krajiny, Nemecko, Poľsko, Maďarsko, Bulharsko, boli akoby len do počtu, aby sa to zakrylo. To boli malé percentuálne účasti. Rumunsko a Albánsko dokonca odmietli a Albánsko potom aj vystúpilo z Varšavskej zmluvy.
Už v tom 69. roku vojenská kontrarozviedka, ktorá teda bola taká najortodoxnejšia, hej, že ona okamžite začala proti tomu obrodnému procesu, tak definovala, hej, tie skutky, ktoré bude treba postihnúť. A to bolo napríklad, že vojaci organizovali schôdze, mítingy, že vystupovali v médiách, prichádzali do rozhlasu, písali rozličné nápisy. Niektorí umožňovali a otvárali koridor na západných hraniciach, aby sa ľudia dostali ľahšie von. Aj vtedy, keď teda v 68. to nebolo úplne zložité, ale aj tak. A ďalšie veci. No a išlo o tie názory. Lenže ak v prvom kole odchádzalo, teda bolo prepustených možno 1-2%, tak zhora už z normalizačného výboru, ústredného výboru komunistickej strany Československa prišlo, že tie čistky musia byť väčšie. Že skrátka tá armáda síce mala zakázané zasiahnuť, to už v noci 21. augusta prišiel okamžite rozkaz nezasahovať, ostať v kasárniach a tak ďalej. Vojaci sú vojaci, splnili to, ale v ich vnútri bolo niečo celkom iné. Boli ponížení, pokorení, boli proti tomu. No a proti tým, čo to aj rozprávali, čo niečo organizovali, tie čistky začali. Takže po tom prvom kole nastalo druhé v 71., potom bolo tretie v 73. A kto tvorili tie komisie? To boli tí istí, poväčšinou chlapi, aj vtedy bola armáda v podstate viac menej chlapská záležitosť, žen bolo veľmi málo. To boli v podstate takmer vždy tí istí chlapi, ktorí nadávali na tých Rusov tak isto. Lenže vedeli rýchlejšie prezliecť kabát a rýchlejšie sa pridať k normalizátorom. Napokon Gustáv Husák takisto sa vyviezol hore na vlne obrody, dubčekovskej obrody, socializmu s ľudskou tvárou. Nakoniec sa stal symbolom normalizácie. Minister obrany Martin Dzur takisto. Hej, on prišiel do pozície z obrodov, z socializmu s ľudskou tvárou, Dubčekovci, no ale preskočil, získal si potom dôveru Moskvy a riadil tieto čistky, alebo bol teda jeden z tých hlavných ťahuňov v armáde. Týchto profesionálnych vojakov, alebo teda vojakov z povolania, ako kedysi sa hovorilo, prepúšťali, takže vlastne na tom rozkaze prepúšťacom mali nejaké vymyslené dôvody, alebo normálne tam bolo proste napísané, že nesúhlasí s vývojom v Československej republike? Povedzme si to napríklad na jednom prípade. Príklade František Šimoník z Malaciek. František Šimoník, mal hodnotenie zdravotne A, najlepšie. Profesionálne vynikajúci vojak, má rešpekt k nadriadeným, má rešpekt u podriadených, všetko v poriadku. V jeho spisoch, dovolím mi ich nahliadnúť, sú aj v tejto knihe. Lenže napísané. V roku 1968 v útvarovom časopise napísal článok, znie asi takto, presne si ho nepamätám, ale Sovieti boli tak hlúpi, tak naivní, že ich budeme vítať s kyticami kvetov a s otvorenou náručou, ale okupantov a uzurpátorov nikto nevíta. Choďte domov, nemáte čo robiť v našej krásnej vlasti a zaplatíte všetko, čo ste tu poničili. To bol asi jeho článok. Druhá vec. Nevyrovnal sa s náboženskou otázkou. Takže v spise je napísané, a pretože sa nevyrovnal s náboženskou otázkou, a my sme mu to na tej schôdzi povedali, a lenže sledovaním bolo zistené, že bol medzi tým 4 razy v kostole, nebol síce v Malackách, ale chodil po okolitých dedinách. No a zasadla komisia. Komisiu tvoril šéf komunistov v útvare, tam bola zhodou okolností civilná obrana v Malackách, vojenská, potom tam bol šéf útvaru, šéf jeho druhu vojska, on bol zdravotník, hej, bol veliteľ, myslím, čaty predlekárskej pomoci, sa to volalo. A bol tam ešte asi ďalšie dvaja ľudia, a ktorí napísali, odporúčame prepustiť zo služobného pomeru vojaka z povolania.
No, odporúčili, išlo to hore, prepustili a pán Šimoník ostal na ulici. Ale toto boli... Tu ešte si mohli na niekoho čosi nájsť. Lenže potom, keď prišla tá decimácia. Decimácia znamená v podstate o 10% zredukovať. Tak ľudia na seba vymýšľali. A to bolo ešte horšie. Tuto na pánovi Šimoníkovi bol proti Rusom, chodil do kostola vzhľadom na vtedajšiu situáciu. Bolo to svinstvo, špinavosť. Ale tam sa aspoň čosi našlo. Ale bolo veľa prípadov, napríklad pani Bielohoubková z Martina. Ona bola občianska zamestnankyňa vojenskej správy. Pracovala u vojakov. Teraz prišlo tých 10%. Zasadli. Hej. Tí, čo predtým boli proti Rusom, ona hovorí, že môj šéf povedal, že keď prídu na to nástupište, strieľam, nikto sa nedostane a tak ďalej. Prvý. A sedel ako predseda. Hej, za tým previerkovým stolom. A ju vyhodili. Ona tam prišla, mala dve malé deti. A hovorí, že čo proti mne máte, čo chcete. Ona sa do ničoho nezapájala. Pretože mala dve malé deti. Nechodila demonštrovať, nepísala do novín, starala sa o tie dve deti. Lenže súdruhovia, nadriadení, vojaci, potrebovali splniť ten limit. Musíme vyhodiť ľudí. Ukázali prstom na ňo. Vymysleli si to, že viedla scouting. Ona viedla predtým aj pionierov. Cez 68 sa obnovil scouting, viedla scouting. K tomu mala vzťah. A vraví tomu šéfovi komisie, hej, súdruh podplukovník, veď do 49. roku vy ste boli tiež členom scoutu. A čo mi budete vyprávať? Oni si mysleli, že bude plakať, prosiť. Ona je odišla hrdá žena. No lenže, čo ju to stálo? Vyhodili ju. V Martine si nezohnala prácu. Jej manžel chodil dve zimy v jedných polobotkách. Nemali doslova z čoho žiť. Až pochopili, že sa musia odsťahovať. Ona pochádzala zo Záhoria, jej manžel z Čech. Tak odišli do Bratislavy a tu nejaká dobrá duša im našla prácu. Takže vlastne ona celých tých 20 rokov, od toho 70. do 90. roku, trpela ako občan druhej kategórie. A vždy sa bála, že zase na ňu čosi vytiahnu, lebo bola prepustená ako politicky nespoľahlivá. A o čo išlo? Išlo v podstate o to, aby sa naplnili počty prepustených z armády, vojakov a občianskych zamestnancov. A to bolo strašné svinstvo. A to sa dostalo pod kožu aj tým, čo tam ostali. Pretože sa báli toho donášania. Tak ako donášali a zrádzali oni, tak sa báli, že budú zradení tiež. Hej, takže vlastne znamenalo to veľkú morálnu devastáciu, ktorú nám tu pôvodne vlastne spôsobili Sovieti svojim vpádom, ale ktorú sme si už potom robili sami osvojili medzi sebou. Osvojili sme si ju. Sme si ju osvojili a bolo to niečo veľmi podobné, to udavačstvo ako zhodou okolností, teraz opäť čítam súostrovie Gulag od Solženicina, veľmi podobné. Veľmi podobné. Tak ako si hovoril, tá šikana mala vlastne niekoľko takých etáp, lebo jedna bola teda tá, že ťa vyhodia zo zamestnania, ktoré si možno aj mal veľmi rád, ktoré bolo tvojim vysnenou prácou, alebo si minimálne teda veľmi profesionálne k tomu pristupoval, čiže prídeš o zdroj obživy, ale to šikanovanie pokračovalo, pretože ty si nevedel nájsť druhú prácu len tak ľahko. Bolo to veľmi zložité pre týchto ľudí a prísť s tým, že som politicky nespoľahlivý, že ma vyhodili z armády, to bolo niečo ako... To bol byľak. Byľak. Hej, bol to byľak. V podstate najjednoduchšie to mali lekári. Hej, lekárov vždy treba. Aj v tú knihe píšem príbeh jedného doktora, ktorý bol lekár, psychiater v Ústrednej vojenskej nemocnici Praha. Vyhodili ho, no našiel si prácu, tak bol psychiater v Trebišove. Povedzme, že na vyhnanstve. Ale bol lekár. Ale bolo to vyhnanstvo, pretože porovnať si Ústrednú vojenskú nemocnicu v Prahe s Trebišovom, nič proti Trebišovom, mám odtiaľ manželku. No. Hej, ale... Áno, chápame. Ale predsa len. Hej.
No, potom niektorí špecialisti, hej, sa chytili, pretože ak bol niekto už vtedy špecialista na začínajúce počítače, tých bolo minimum v tomto štáte, tak nejako sa chytil. Nikdy nebol vo vedúcej pozícii, ale našiel si prácu. Lenže napríklad, tu napíšem o stíhačovi, ktorý bol teda pilot a učiteľ lietania a potom pilotoval už iba taxík. Hej, potom ženista, ktorý robil baníka, hej, a mal na starosti potom zvršky tých železničných kolajníc v tej bani. Potom tam je chlapík, ktorý pôsobil, myslím, ako vysokopostavený veliteľ a potom už len strážil parkovisko. A ekonóm, ktorý bol podplukovník a riadil financie na myslím, divízii a potom už len riadil vrátnicu v hoteli. To bolo veľmi ťažké. Niektorí sa dali zlomiť. Niektorí začali piť, niektorí mali psychické problémy. Bolo veľa rozvodov, lebo sa to dosť ťažko dalo niekedy zniesť. A tie rodiny trpeli veľmi, pretože boli deti sa ťažko alebo nemohli dostať do škôl, manželky prišli o kariéru podobne a tak ďalej. No ale boli aj takí, ktorí to uniesli s odsťou, aj to, že boli zaradení do robotníckych pozícií alebo pozícií, ktoré boli oveľa nižšie, ako bolo ich vzdelanie a schopnosti. A bolo zopár aj takých, ktorí sa teda pobili so súdom, ktorí si dokázali dorobiť aj vysoké školy, samozrejme toho technického, inžinierského rázu. A pôsobili vo svojich podnikoch. Ale vždy to bolo len do takej tej úrovne, že som odborník, špecialista, ale nemôžem byť šéf. A jedna taká zaujímavosť, hej, jeden pán, ktorý bol učiteľ, stredoškolský učiteľ v Martine, potom sa mal stať riaditeľom vojenského opravárenského podniku. Takže to už bola taká celkom veľká kariéra. Bol to mladý človek. A z večera do rána takisto boli ste proti vstupu. No bol som. Keby prišli ako kamaráti, ja si s nimi tak rád tú vodku vypijem, ale toto nám nemali robiť. To je okupácia. A on to aj podpísal. Hej? No tak okamžite dostal padáka. Vyhodili ho, išiel z Martina do Vrútok, povedal, že ktorý vlak prvý príde, tak na ten sadnem a tam sa podiem. Lebo vedel, že v Martine má budúcnosť. Aj tam bol mŕtvý človek. Tak išlo to smerom k Ružomberku. Povedal si, bol som šéf, teda stredoškolský učiteľ, išiel robiť do detského domu vychovávateľa. Tam ho brali všetkými desiatimi, mal na to aj kvalifikáciu. No ale prišiel riaditeľ, bol niekde dlhodobo, dlhšie preč. Prišiel riaditeľ, koho ste mi to tu dali, však on je prepustený z armády. Odchod. No, potom to bolo aj s ním zdravotne zle a potom sa stal riaditeľom žeriavnikom. Tam získal tú prácu, bol žeriavnikom, ale keďže bol skutočne veľmi dobrý, tak postupne sa v tých celulózkach v Ružomberku prepracoval až na mal na starosti ochranu fabriky. Mal asi 20 strážcov pod seba, ale on tak miloval tú armádu, že keď prišla možnosť reaktivácie v 91. roku, tak sa vrátil do tej armády a bol nadriadený jednému jedinému vojačikovi. Hej, predtým už mal teda vybudovanú pozíciu v civile, ale no, on chcel tú uniformu. Každý chce niekto niečo iné. Niekto chce byť lekár, niekto chce byť vojak. A on bol šťastný, že sa dožil tej nežnej revolúcie. Jemu sa tiež rozpadla rodina, ostal sám, potom sa teda oženil, zobral si sestričku z psychiatrie, hej, ktorá mu veľmi pomáhala a žijú doteraz a veľmi šťastný. A už len dodám, aký je to učiteľ. Keď mal 80-ku, jeho 65-roční žiaci, ktorí s ním prichádzajú, každý rok za ním chodia na narodeniny, tak ho vyviedli na dedinu. On nechápal, čo sa deje a tak už deduško starý odrazu na tú dedinu do vinohradov obrovský ohňostroj. Hej. A on bol nadšený, pretože on bol výbušninár. A keď to vybuchovalo, tak každý máme niečo iné. No.
To je pekný príbeh. Som rada, že sa niečo takého dožil. A mňa vždy prekvapí, aj keď sa mi to stalo už niekoľkokrát, vždy ma to prekvapí, akým spôsobom si dokážeme nevážiť ľudí, ktorí prejavili určitú odvahu vtedy, keď sme ju ako spoločnosť, ako krajina potrebovali. A to sú presne napríklad ľudia, ktorí boli súčasťou protinacistického odboja. A aj takíto ľudia, ktorí boli vtedy oficiálne, aspoň teda rečami vysoko cenení, ktorí sa teda zúčastňovali tých oslav Slovenského národného povstania, stáli na tribúnach v tých pancerových sakách, ako ich poznáme, tak aj takýchto ľudí dokonca boli ochotní a schopní potom 68. vlastne prepustiť však. Tam to bolo jednoznačne. Si proti vstupu sovietských vojsk, si proti okupácii, si proti v ich jazyku bratskej pomoci, preč? To tam neexistovalo zľutovanie. No a toto bolo také najkrikľavejšie, že práve účastníci odboja, tam bol jeden krásny príbeh, chlapík, čo bojoval ešte ako odeský partizán, hej, potom v Sovietskom zväze, na Dukle, v Slovenskom národnom povstaní. Desiatky a desiatky takýchto ľudí. Ja teda aspoň jeden krátky príbeh prečítam, ak môžem. Jasné. Takže napríklad Dušan Slavkovský z Viedrníka sa zúčastnil protifašistického odboja v Slovenskom národnom povstane ako veliteľ pešej čaty v haluzického prápore a bol aj v prvej československej leteckej divízii a z armády bol v Sovietskom zväze cez vojnu, hej, letec. Z armády bol prepustený v hodnosti podplukovník z funkcie veliteľa strednej odbornej leteckej školy v Košiciach, napriek tomu, že bol držiteľ vyznamenaní Československý vojnový kríž, rad Slovenského národného povstania prvej triedy, za chrabrosť, za zásluhy obranu vlasti, rad Červenej hviezdy, Československá vojnová pamätná medaila so štítkom Sovietsky zväz, pamätná medaila k 20. výročiu SNP, sovietská medaila za víťazstvo nad Nemeckom a tak ďalej. On naozaj mal tú hruď plechovú. Ale bol proti invázii, on povedal, ja som s týmito ľuďmi so sovietskou armádou bojoval proti fašistom. Ale toto, čo mi urobili, to ma pokorilo a nie. No a čo, cez normalizáciu pracoval ako vrátnik a potom sa mu podarilo postúpiť na vychovávateľa v internáte. Samozrejme, žiadne pocty, žiadna sláva. Hej, už ho nepozývali na oslavy. Už ho nepozývali na tribúny, ale to by bolo to najmenej. Hej, v podstate bola v nemilosti celá rodina. Isté, bolo to iné ako v 50. rokoch. V 50. rokoch títo odporcovia režimu končili v Jachimove, v pracovných táboroch, vo väzeniach. Umúčení. A umúčení, hej. Teraz boli tieto postihy trošku iné, ale každý z nás, kto si predstaví, že má rád svoje povolanie, tak dnes som novinár, alebo hoci čo iné, a zajtra som vrátnik. Aj vrátnik si zaslúži svoju úctu. Ak to chceš robiť, je to v poriadku. Ak ťa nútia, je to ale iné. Ak si sa vzdelával, ak si žil pre niečo, ak si bojoval za niečo a teraz ťa takto zmetú zo stola, to bolo veľmi smutné. A bolo aj smutné to, že tým ľuďom naozaj si myslím, že nebola vzdaná taká úcta, ako by si zaslúžili. Ty si to už načrtol, ale teda poďme k tomu naozaj podrobnejšie. Oni mali možnosť po roku 1989 sa vrátiť do armády? Tak prvá bola rehabilitácia. Bola už v začiatkom roku 1989 bola taká protištátna štruktúra, do ktorej sa zapojili traja vojaci. Jeden z nich, Tomáš, volal sa plukovník Hochsteiger z Novej Bane, bol Slovák. Mimochodom, pred 68. rokom bol riaditeľ Vojenského historického ústavu v Prahe a potom sa živil ako murár. No, tí založili taký zárodok toho, čo sa potom volalo vojenská obroda. Oni sa potom začali stretávať, bolo 6 tisíc, potom 12 tisíc a tak ďalej, mali svojich členov. Presadili rehabilitáciu vojakov, mimosúdne rehabilitácie. Každý z týchto ľudí dostal osvedčenie od ministra obrany, že bol rehabilitovaný. Treba dať ďalej pozor, v týchto rehabilitačných komisiách sedeli samotní títo postihnutí vojaci. S akým cieľom? Okrem toho, že teda dopátrať sa po tých, čo boli zodpovední?
nie? Tak chcel som povedať postihnutí, tak aby zamedzili rehabilitácii takých, lebo boli aj takí, čo boli vyhodení z armády pre nedisciplinovanosť, pre opilstvo a podobne. A teraz niekto mohol vycítiť šancu, že hurá, teda ja budem sa tváriť, že som bol politicky perzekovaný. Nie. Veľmi tvrdo a prísne. Myslím, že skoro 2000 tých ľudí bolo nepripustených k týmto politickým rehabilitáciám, čo bolo veľmi fajn. Aj preto im to teraz v podstate nikto nemohol vyčítať, že sa tam dostali aj takí a kadejakí. No a potom, a to bola zaujímavá vec, že oni ani neprišli s tým, že chcú byť reaktivovaní a im to ponúkol minister obrany Miroslav Vacek. Čo bolo aj pre tých samotných vojakov postihnutých prekvapujúce, lebo si povedali, my sme už predsa to starí, 20 rokov sme mimo tej armády a tak ďalej a tak ďalej. Ich to totiž to ani nenapadlo. Práve tento Tibor Hochsteiger to po svojich pamätiach píše. No, ale potom teda si zistili, že vlastne prečo nie? Lebo niektorí tí ľudia predsa robili vo svojich oblastiach. Niektorí, poviem tak, zase jeden prípad, hej, plukovník Kusala. Bol zubár v Ružomberku. Predtým bol v Prahe, v ústrednej vojenskej nemocnici, ale on už sa sám tam sa zapojil do tých demonstrácií, hej, chodil medzi ľudí, nosil noviny starším vojakom, bol taký nadšený proti, teda za Dubčeka a podobne a proti Rusom. Presťahovali sa do Ružomberka, ale to bolo ešte z vlastnej vôle, do vojenskej nemocnice. A odrazu on tam hovorí, čo bolo kameňom môjho prenasledovania? No to, že ružomberskí dentisti robili zlú prácu. A ja som im povedal, no tak to nie. Mne tuto moji ľudia nebudú chodiť s krivými zubami, alebo teda budete robiť normálne, alebo dovidenia. Bol dôstojník, bol mladý zubný vojenský lekár. No ale narazil. A narazil ako? Hej, jeden z tých dentistov bol donášač, vojenská kontrarozviedka. Napísal udanie, hej, pán doktor Kusala sa vyjadruje proti okupácii, všetkých, čo spolupracujú so sovietmi, nazýva kolaborantmi. To vraví, že bola pravda. Ale, že keď sa mu dostane nejaký Rus na kreslo, tak ho tak rozvrta, že zomrie od bolesti, alebo Rusi sú svinia a tak ďalej, vraj, to pravda nebola. Ja som sa v živote takto nevyjadroval. Ako lekár by som nikdy nič takéto nepovedal. A nevypustil som nikdy žiaden vulgarizmus z úst. No ale stalo sa. Udanie prišlo, jeho nepovýšili, teda nedali mu vyššiu funkciu, čo mali byť vedúci oddelenia. A bol obžalovaný, neviem teraz presne citovať ten paragraf, ale akože z činnosti proti štátu Svetovej socialistickej sústavy. Najprv mu hrozili 2 roky, potom mu hrozili až 4 roky. On sa práve vtedy oženil a vraví namiesto nejakých medových týždňov. Ja som chodil na výsluchy, na prokuratúru. Až potom teda vojenský sudca v Prešove, on za to bol najprv potrestaný, teda, že nedostal tú funkciu, že bol preložený na nižšiu pozíciu a tak ďalej. Ten vojenský sudca to uhral tak, že už raz bol za to potrestaný, za to, že vystupoval proti Rusom a ja už tie 4 roky mu nedám. Bol zachránený. Musel odísť z Liptova, chcel si robiť kandidatúru, tomu nedovolili. Odišiel robiť do Púchu a potom do Modry. A učil sa angličtinu, učil sa nemčinu. On hovoril, ja som veril, že to tu padne. Veril. Túžil som cestovať. Za toho socializmu som sa nedostal nikde. A potom dokonca mu povolili, mysleli si, on hovorí, že to je nejaký výstrelok hlúpeho dedinského zubára, tak 2 roky mu povolili, že vyštudoval nejaké medzinárodné vzťahy, ako diaľkovo. Prišiel koniec socializmu. Koľko tu bolo vojakov, ktorí vedeli takmer hovorovo. On sa to učil sám, ale vedeli perfektne po anglicky, perfektne po nemecky, dokonca mali vzdelanie. To bol plukovník Kusala, ktorý je teraz šéf Zväzu vojenskej obrody Slovenska, ktorá týchto vojakov zastupuje, no a ktorého hneď pozvali na Ministerstvo národnej obrany do Prahy. Tam robil medzinárodné veci, tu nás zakladal sekciu medzinárodných vzťahov na Slovensku, pretože tu boli všelijakí plukovníci a generáli. Plukovník Kusala vedel po anglicky,
po nemecky a nebol z bývalých kontrášov, hej, teda zo spravodajskej služby, ktorí to vedeli, ale boli trošku inej krvnej skupiny. Takže boli aj takíto ľudia, áno. Čiže jemu sa vlastne podarilo ešte vrátiť sa do armády tak, že naozaj ešte teda dosiahol aj na taký ten kariérny postup a nejakú takú vyššiu funkciu. Bolo medzi nimi viac takýchto ľudí, ktorým sa to ešte podarilo? Viac ich bolo v Čechách. Hej, tam to bolo tak povediac, by som povedal, aj pod takou priamým dozorom disidenta ministra obrany Dobrovského a disidenta prezidenta Václava Havla. A tak posledný československý minister obrany sa volal pán Pezl, armádny generál, ktorý bol presne z týchto ľudí. V 60. po 68. ho vyhodili. On už vtedy pracoval na vysokej pozícii na generálnom štábe, na operačnom veliteľstve. Bol odborne zdatný a neskutočne ľudský dobrý. Takže tento pán Pezl sa stal náčelníkom generálneho štábu. Potom mal prvý náčelník generálneho štábu Českej armády po rozdelení. A bol poradca prezidenta Václava Havla. Bol rešpektovaný a bol fajn. Na Slovensku takéto vysoké pozície ani zďaleka nedosiahli. Ako som hovoril o pánovi Kuselovi, tak ten bol vojenský pridelenec. Potom sme tu mali ešte pána plukovníka Mikušiaka, ktorý bol v OBSE, náš delegát, a zozvolená pán plukovník Maštena bol riaditeľ vojenských opravovní a vynikajúci riaditeľ vojenských opravovní. No ale ostatní až tak vysoko teda nedosiahli, nebolo ich veľa, hej, to boli v podstate na Slovensku už len stovky ľudí, pretože naozaj ten vek pokročil. Pálko, tá knižka v sebe obsahuje množstvo ďalších zaujímavých príbehov, takže ja budem veľmi rada, keď prídeš ešte raz. Ale na záver by som sa ešte chcela opýtať, a to všetci určite, ktorí teda nás počúvali svedomito, si hovoria, prečo sa kniha o prepustených vojakoch z armády po auguste 1968 volá Porcelánové prasiatko? Je to jeden príbeh z tejto knihy. Je o chlapíkovi, ktorý veľmi veril obrodnému procesu. Veľmi túžil po trošku väčšej slobode a samozrejme aj on na to doplatil. Bol vyhodený z armády. A snažil sa zohnať nejakú prácu, aspoň aby čosi mal. On sa potom trošku neskôr chytil. Ale v tom kritickom období to dospelo až tak, že mal manželku, dve malé deti a nemali doslova za čo kúpiť chlieb. A on hovorí, že ja som musel zobrať to kladivko a rozbiť porcelánové pokladničky mojim deťom, porcelánové prasiatka, aby som za tie drobáky, aby manželka mohla ísť kúpiť ten chleba. A to bol vrcholom môjho poníženia, služobného aj ľudského. A zároveň, tak ako sa tie prasiatka rozleteli na márne kusy, sa rozleteli aj moje sny o socializme s ľudskou tvárou, hej, ktoré vlastne rozbili tie tanky, tie pásy týchto okupačných tankov. Takže a potom preto tí, ktorí ho z tej armády reálne prepustili. A potom tí, ktorí ho z tej armády reálne prepustili, ktorí ho nepoznali, ktorí keď išiel po ulici, tak sa otočili na druhú stranu, napriek tomu, že s nimi slúžil, že s nimi študoval. No ale oni si tú kožu zachránili aj na úkor jeho. Pálko, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa teda venoval osudu takýchto ľudí. Určite si zaslúžia, aby sme na nich nezabudli. A o tom, ako vnímajú túto knihu, ako vnímali celkovo to, že si za nimi prišiel a či chceli niektorí teda o tom vôbec rozprávať, sa porozprávame v druhej časti nášho podcastu. Ďakujem ti. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujímajú historické témy, staňte sa našimi fanúšikmi na Facebooku. Máme tam naozaj množstvo zaujímavých reportáží alebo práve takýchto podcastov. Všetko dobré, dovidenia, do počutia.